Túto snímku sme nakrútili len pre cudzincov, aby sme ich zoznámili s niektorými pamätihodnosťami Bratislavy. Veľkolepá rekonštrukcia vynovila mnohé objekty hradu. V jeho rytierskej sále zriadili múzeum. Návšteva výstavy sa stane pre každého nezabudnutelným zážitkom. Nám napríklad stačilo dôjsť do predsiene. Okrem obohatenia vlastivedných znalostí poskytujú pestované záhrady hradu skvelú príležitosť k odpočinku a rekreácii. Chodníky vás dovedú k zachovalej vzácnej pamiatke gotickej Korvínovej bráne. Do pozornosti odporúčame ďalej architektonicky pozoruhodný Klarisský kostol. Rokokový a Póního palác z roku 1762 a jeho doplnok z roku 1965. Všetkých návštevníkov mesta upozorňujeme na Bratislavskú informačnú službu, ktorá ochotne a zasvetene odpovie na všetky otázky, iba na tú nie, prečo pred jej upravenými miestnosťami skladujú odpadový stavebný materiál. Uznávame, renovuje a opravuje sa v Bratislave hodne, to je třeba pochváliť. Ale musí mít obnova vždycky takovéhle průvodní znaky. A nejsme bohužel přesvědčeni, že je to tak jenom v Bratislavě.